Ahoj, akú pieseň počúvaš v týchto dňoch? Počúvaš túto pieseň? Ó, tento vírus zrazu mení všetko. Nič už nie je tak, ako bývalo. Ja nespoznávam tento svet. Tento vírus, ja neviem, čo si myslieť. Ľudia zomierajú v stovkách a teraz v tisícoch. Ľudia zomierajú. Pozrite sa na New York, uzatvárajú New York a Severná Karolína, kde teraz som. Včera ju zatvorili na 30 dní. Ó, 30 dní, to je veľmi dlho. 30 dní. A menia zákony. A to sa mi nepáči. A Dánsko, odkiaľ som, menia zákony. A teraz chcú na silu očkovať ľudí. Áno, a chcú zmeniť zákony, aby na silu očkovali ľudí. A to sa mi nepáči. A videl som videá na YouTube, ako tieto očkovania teraz všetkých zabijú. A ten svet teraz už nie je taký, ako sme ho poznali. Pozrite sa na ľudí a na ekonomiku. A ekonomika teraz prepadne a prídem o všetky svoje peniaze. Ja stratím všetko. A ja teraz neviem, čo sa deje, čo bude. My žijeme v posledných časoch. A dokonca aj cirkvi. Ja teraz nebudem môcť chodiť do cirkvi a viacej chváliť. A teraz nám zatvoria všetky cirkvi. Čo sa to deje? Je to táto pesnička, ktorú počúvaš? Alebo počúvaš tejto pesničke? Aleluja. Aleluja. My žijeme v posledných časoch. My sme tá generácia, ktorá uvidí prichádzať Ježiša. My žijeme v posledných časoch. A veľmi skoro sa uvidíme z tváre do tváre. Veľmi skoro budeme kráčať a vidieť nové nebesia a novú zem, kde už nie sú choroby, kde už nie je zlá ekonomika, kde už nie sú ľudia, ktorí zomierajú, pretože už tam nie je viacej smrti. Aleluja. Ten svet sa teraz trasie. Áno, ľudia zomierajú. A to je smutné. Ale viete čo? 150 tisíc ľudí zomiera každý deň. A 54 miliónov ľudí zomiera každý rok. A je čas teraz pre ľudí, aby sa prebudili, aby porozumeli, že my všetci zomrieme. Ale ak nezomrieš v Kristovi, tak si stratený. Toto je čas teraz pre cirkev, aby sa postavila a kázala Ježiša Krista. Všetci sa trasú, keď sa týka veci smrti, keď sa týka veci strachu, keď sa týka ekonomiky. A my žijeme v posledných časoch a je čas teraz pre nás, ako veriacich, aby sme povstali a zasvietili. A dokonca ani v cirkvách sa už viacej nemôžeme stretávať. A ani v budovách. Oni sa zatvárajú a potrebujeme sa stretávať v domoch. Potrebujeme sa vrátiť späť do domovov. Potrebujeme sa vrátiť ku skutočnej cirkvi, ktorú vidíme v knihe Skutkov, kde sa ľudia stretávali po domoch, kde ľudia ohlasovali Ježiša Krista, uzdravovali chorých, vyhaňali démonov, krstili vo vode. A my uvidíme tie úžasné veci, teraz úžasné veci cirkvi. Je čas povstať a zasvietiť. A ja sa tak veľmi teším z tohto času, že my, ty a ja, sme pripravení na tento čas, ako je teraz. Teraz je náš čas. Teraz je náš čas. Aleluja. A je to táto pieseň, ktorú počúvaš? Ja dúfam, že to je, pretože to je pravda. Povstaň a rozsvieť. Toto je veľké znamenie pre cirkev. Ahojte.